dnešný deň potrebujeme, aby Tvoje slovo zaznelo do našich životov, aby nás prebudilo zo spánku, aby nás obživilo, aby nás uviedlo do Tvojho života, aby tie živé rieky mohli prúdiť z naše vnútro. Ďakujeme Ti za všetko dobré v našom živote, za všetky tie údolia, ktorými si nás sprevádzal. Ďakujeme Ti za tie výšiny, Pane, ktorými sme mohli kráčať. Ďakujeme, že si tak dobrý k nám. Ľúbim ťa, Pán, Tvoja milosť sprevádza ma po všetky dni. Na svojich rukách držíš ma od chvíle, kedy vstávam, až pokým nezaspím. Ja spievať chcem o milosti Bože. Ľúbim ťa, Pán, Tvoja milosť sprevádza ma po všetky dni. Na svojich rukách držíš ma od chvíle, kedy vstávam, až pokým nezaspím. Ja spievať chcem o milosti Božej. Celý môj život si verný, celý môj život si tak dobrý. S každým nádychom, čo dáš mi, ja spievať chcem o milosti Božej. Ľúbim Tvoj hlas, aj cez oheň previedol ma, a chcem mať Tvoju blízkosť cítiť smiem. Si Otec milujúci, si priateľ verný, a navždy smiem žiť milosti Božej. Celý môj život si verný, celý môj život si tak dobrý. S každým nádychom, čo dáš mi, ja spievať chcem o milosti Božej. Áno, Tvoja dobrota a milosť nájdu ma. Áno, Tvoja dobrota a milosť nájdu ma. So všetkým, čo mám, seba odovzdám a všetko Tebe dám. Áno, Tvoja dobrota a milosť nájdu ma. Áno, Tvoja dobrota a milosť nájdu ma. Áno, Tvoja dobrota a milosť nájdu ma. So všetkým, čo mám, seba odovzdám a všetko Tebe dám. Áno, Tvoja dobrota a milosť nájdu ma. Celý môj život si verný, celý môj život si tak dobrý. S každým nádychom, čo dáš mi,
spievať chcem o milosti Božej. Celý môj život si vezmem, celý môj život si dám dobrý. S každým nádychom, čo dáš mi, spievať chcem o milosti Božej. Celý môj život si vezmem, celý môj život si dám dobrý. S každým nádychom, čo dáš mi, spievať chcem o milosti Božej. Spievať chcem o milosti Božej. Spievať chcem o milosti Božej. Áno, Pane Ježišu, Tvoja milosť, tá nás prevádza. Tá nás priviedla aj dnešný deň na toto miesto, aj na to miesto, kde sa nachádzame teraz. Pane Ježišu, ďakujeme Ti veľmi za to, že Tvoja milosť nás bude sprevádzať, že nás nájde práve v tých situáciách, v tých chvíľach, v ktorých aj teraz sme, v ktorých stojíme, v tých rozhodnutiach. Pane Ježišu, že Tvoja milosť nás bude sprevádzať všetkým tým. Ďakujeme za Tvoj hlas, za Tvoj tichý hlas, ktorý nás tým sprevádza. Ráno, keď sme sa modlili, tak sa mi pripomenul Eliáš, a kde je písané, že keď pozabíjali tých prorokov a Eliáš sa cítil sám a hľadal Hospodina, ukryl sa, teda vošiel do takej jaskyne a Boh mu hovorí, Boh tam prechádzal okolo a pamätáte si to, išiel výchor, išiel oheň, ale tam nebol Hospodín a muselo to byť veľmi náročné, to zemetrasenie, ktoré tam prichádzalo, keď sa to tam píše, a oheň, ale tam on vedel, že tam nie je Hospodín. A potom prišiel ten tichý šepot a on vtedy to poznal. Zahalil svoju tvár, tam je napísané, a vyšiel z tej jaskyne. A to ma tak veľmi povzbudilo, že niekedy že potrebujeme počuť nie že niekedy, stále potrebujeme počuť ten tichý hlas. Niekedy to hľadáme, možno, že v tých burácajúcich situáciách, ale Boh je ten, ktorý prichádza ticho, v šepte a hovorí tie slova povzbudenia, tie slova milosti. Tak aj dnes nech sme uvoľnení do tohto počutia jeho hlasu, do toho tichého hlasu, ktorý on hovorí do tvojho života.
čo tebe sa páči, konaj, čo tebe sa páči. Priestor ti dám, môj Pán. Konaj, čo tebe sa páči, konaj, čo tebe sa páči. sa páči, konaj, čo tebe sa páči. Priestor ti dám, môj Pán. Konaj, čo tebe sa páči, konaj, čo tebe sa páči. Život svoj ti prinášam, len po tebe túžbu mám. Pred tebou sa vzdávam, pred tebou sa vzdávam. Život svoj ti prinášam, len po tebe túžbu mám. Pred tebou sa vzdávam, pred tebou sa vzdávam. Chcem vás teraz povzbudiť do modlitieb jeden za druhého. Ak patríme Pánu Ježišovi, tak sme bratia a sestry, ktorí tvoria Kristovo telo. A dnes, v tejto chvíli, môžeme jeden druhému, možno jednou vetou, pár slovami povedať, za čo sa
môže ten človek, ktorý je vedľa vás, modliť a vyprosovať Božie požehnanie. Poďme teraz pred Božiu tvár spolu, ako telo Kristovo. Boh bude počuť, vidieť a rozumieť a bude odpovedať na naše modlitby. Poďme sa teraz modliť jeden za druhého. Prosím. Srdce plné lásky, bez prázdnych vied, zmenu zvnútra, ktorá zmení svet. To si Pán môj žiada.
život v tvojom duchu, každý deň novú vášeň a smelosť žiť tvoj sen. To si Pán môj žiada. Chcem viac, než iba túžiť dnes, chcem ozaj tvoju slávu dnes, celým srdcom sa k tebe obráciam. Môj Boh, len jedno si žiadam, príď, tvoje kráľovstvo príď, do môjho srdca príď. To jedno si žiadam, príď, tvoje kráľovstvo príď, do môjho srdca príď. Môj život je môj život je lásky, bezprázdny plod, zmenu znútra, ktorá zmení svet. To si Pán môj žiada. Život v tvojom duchu, každý deň novú vášeň a smelosť žiť tvoj sen. To si Pán môj žiada. Chcem viac, než iba túžiť dnes, chcem ozaj tvoju slávu dnes, celým srdcom sa k tebe obráciam. Môj Boh, len jedno si žiadam, príď, tvoje kráľovstvo príď, do môjho srdca príď. To jedno si žiadam, príď, tvoje kráľovstvo príď, do môjho srdca príď. To jedno si žiadam, príď, tvoje kráľovstvo príď, do môjho srdca príď. Jedno si žiadam, príď, tvoje kráľovstvo príď, do môjho srdca príď. Môj život je môj život je môj život je môj život je Srdce plné lásky, bezprázdny pier, zmenu znútra, ktorá zmení svet. To si Pán môj žiada. Život v tvojom duchu, každý deň novú vášeň a smelosť žiť tvoj sen. To si Pán môj žiada. Áno, áno, to si žiadame, Pane, žiť Tvoju vôľu, žiť Tvoj sen, pretože to je to najlepšie, čo môžeme v živote urobiť. Ďakujeme Ti, Pane, že si tu s nami a že Ty si s nami neskončil, že Tvoje zámery a plány sú o nádeji, o pokoji a požehnaní.
S každým jedným z nás. S každým, ktorý sa nadeje na teba a dôveruje ti a spolieha sa vo všetkých oblastiach života. Daj nám milosť dôverovať, spoliehať sa a žiť na každý deň. Amen. Halelúja. Ďakujem spevákom a hudobníkom, ďakujem aj vám, že ste sa pripojili. Bola to spoločná oslava Pána Boha. Verím, že aj nebo počulo a videlo a rozumelo. Vďaka Bohu za všetko. Je pred nami čas oznamov, tak poďme na ne. Poprosím o prevedenie dobrovoľnej zbierky na dielo Pánovo, zatiaľ čo vidíte QR kód na zbierku a dávanie. Nedeľa spolu sa blíži, je to už tento mesiac, vážení. Sme v mesiaci máj a ako by moji bratia a sestry v Českej republike povedali kvieten, všetko kviete, víte, všimli ste si to všakže. Takže v nedeľa spolu 17. máj o 10:30 v parku. Všetci ste pozvaní, ale nielen vy, aj vaši rodinní príbuzní, vaši známi, spolupracovníci, spolužiaci, ktokoľvek sa bude dať pozvať, pozvite. Neoľutujú. Zažijú park výnimočným spôsobom. A dúfame a veríme, že nie park, ale Pána Boha predovšetkým. Posledná možnosť na zakúpenie ponožiek pre podporu ďalšej generácie a letného tábora. Takže s dôverou sa obráťte na Marka, on vám povie, vysvetlí a tak ďalej. Posledná možnosť kúpiť ponožky a podporiť mladých ľudí. Vyzerá to, že zoznamov všetko, keď vidím naspäť QR kód. Takže čo ešte? Ešte z toho motorkárskeho sveta, kto si pamätá, kto trochu aj jazdí na motorke, modlite sa za ich službu. Najbližšie by mali byť v Poľsku na tamojšom zraze alebo akcii poľských kresťanských motorkárov. Takže aj to je možnosť, ako vyprosovať od Pána Boha požehnanie pre evanjelium na 2 kolesách. A áno, Oliverko mi pripomenul besiedku. To je skvelé. Oliverko, ďakujem ti. Si skvelý chlapec. Drahé deti a mládežníci a všetci, ktorých sa to týka, môžete sa pridať k Oliverkovi. Je čas ísť aj na besiedku. Mohol by som mať takú prosbu, že by si sa pomodlil za deti. Pane Ježišu, ďakujem ti za to, že nám dávaš deti a že môžeme ich privádzať k tebe. A prosím ťa o tvoju milosť, lebo len ty ich môžeš udržať pri sebe. Amen. Tak veru, deti, nech sa páči, môžete odísť alebo odutekať vašim spôsobom nezameniteľným a detským. Nech vás Pán Boh požehná na besiedke a samozrejme aj vašich vzácnych učiteľov, ktorí vám pomáhajú poznávať Božie pravdy detským spôsobom. No a na dospelácky spôsob dnes budeme počuť službu našej drahej sestry Daniely Gabovičovej. Dnes som si tak uvedomil, že vlastne Danielu poznám od jej detstva, a teda nie len ju, ale aj jej sestry a vlastne už celé 10 ročia. Na rôzny spôsob sme spolupracovali, či na táboroch, či na mládeži a tak rôzne. A je to skvelé, že Pán Boh si používa túto vzácnu osobu a aj celú rodinu Gabovičových. Danka si určite rada, ako Boh koná a používa si tvoje deti. Som rada, že môžem stáť dnes ráno na tomto mieste a vidieť vaše usmievajúce sa tváre. A je skvelé, že máme internet. Mám rada to, že v dnešnej dobe je život ľahký, lebo nemusíme čakať na informácie, ale vieme si to dotykom našich prstov získať. Lebo už nemusíme čakať na to, kým sa niekto vráti z poľa a povie nám, ako variť polievku. Nemusíme čakať na nejakých odborníkov, ktorých články či knihy si prečítame v knižnici, aj keď ja stále milujem normálne knihy. A nemusíme už čakať ani na vrčanie internetu, pretože tá rýchlosť je oveľa väčšia.
Stačí nám zadať nejaké základné otázky do vyhľadávača a je to tu. Takže tento týždeň som zachytila 2 úžasné správy. Prvá bola, že americký národný park, ktorý sa volá Death Valley, alebo údolie smrti, sa zmenil na údolie života. Nehostinná púštna krajina nečakane rozkvitla po x rokoch a ponúka takéto pestrofarebné divadlo, ktoré sa podľa klimatológov objavuje len veľmi zriedkavo, pretože toto údolie je jeden z najhorúcejších miest na tomto svete. V letných mesiacoch dosahujú teploty až 93 stupňov Celzia. A v priemere tam ročne spadne len 5 cm zrážok. Avšak príroda sa vie vyrovnať s takýmto extrémnym počasím. Predstavte si, že semienka rastlín obalené hrubou vrstvou vosku dokážu prežiť celé 10 ročia, kým sa poveternostné podmienky nezlepšia a práve počas uplynulých zimných mesiacov tam napadalo 15 cm zrážok a vďaka tomu údolie smrti ožilo. Druhá správa je letecký záber z jazera Alma, ktorý sa nachádza v Saharskej púšti. To sa skrýva na juhu Líbie a táto púšť vlastne, alebo toto jazierko je obklopené rozľahlými dunami Sahary. Nedá sa tam, je to nedotknuté civilizáciou a turistický ruch tu prakticky neexistuje. Takže toto je letecký záber, ticho, izolácia a jedinečné spolužitie vody a púšti z neho robia úžasný, skrytý kút sveta. Život na púšti. To sa tak trošku vylučuje. Predsa, tieto 2 správy nám ukazujú, že je to možné. Posledné nedele sme hovorili o tom, že máme byť nositelia, že Duch Boží oživuje kosti. Hovoríme tu o Duchu Svetom. Možno poznáš tú formulku v mene Otca, Syna i Ducha Svätého a možno si tu taký, ktorý si sa nikdy v podstate nezamýšľal nad tým, čo to znamená. A je to úplne v poriadku. Možno si videl symbol holubice niekde tam v kostole. Alebo možno si na svojej ceste tak, že Ducha Svätého nejakým spôsobom poznáš. Pýtaš sa, tak čo je ten Duch Svätý? Ako poznám tú formulku, ale čo to vlastne je? Lebo mi je možno jasné, že Boh, Ježiš, ale ten Duch Svätý, čo to je? Otázka znie skôr, kto to je. A dnes ráno sa chcem aspoň pár slovami a pár zastaveniami z Biblie pozastaviť nad tým, že kto je Duch Svätý. V prvom rade sa musíme vrátiť na začiatok. V Genesis 1.1 sa hovorí: na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Zem bola pustá a prázdna, tma bola nad prahlbinou a Boží duch sa vznášal nad vodami. A budeme mať niekoľko takýchto zastavení, aby sme si prešli aspoň kúsok z toho, že kto je Duch Svätý. Čiže na začiatku je napísané, že takto Boh stvoril nebo a zem, ale zem bola prázdna, pustá. Tu je nestvorený svet zobrazený ako temné, nejaké chaotické miesto, ale nad týmto chaosom alebo nad touto temnotou sa vznáša Boží duch. Pripravený priniesť život. Pripravený priniesť poriadok. Pripravený priniesť krásu. To hebrejské slovo pre ducha je ruach a biblickí autori hovoria o Božej osobnej prítomnosti ako významovo. Ruach sa môže vzťahovať na množstvo rôznych vecí, ale všetky majú niečo spoločné a to je energia. Tu pustú zem si predstavujem ako tie iné planéty, niekde vo vesmíre, ktoré sú opustené, ktoré sú prašné, ktoré sú bez života, aj keď stále nejakí ľudia dúfajú, že sa tam bude dať nejakým spôsobom žiť a ujdu z tejto zeme. Tu sa píše, že takou bola aj naša zem. Ale tu sa to neskončilo.
Boh tvoril ďalej. Tmu striedalo svetlo, oddelil oblohu a vody, rozdelil a noc, to znamená, že priniesol čas. Pridal zeleň, pridal rastliny, pridal živočíchy a dostávame sa do 26. verša. Čo sa tam píše? Boh povedal, utvorme človeka na svoj obraz, na svoju podobu. Nech ľudia vládnu nad morskými rybami, nebeským vtáctvom, dobytkom, nad celou zemou a nad všetkými plazmi, čo sa hýbu na zemi. Čo sa tu píše? Boh tu nepovedal, utvorím človeka, ale hovorí tu, utvorme človeka. Dejisko stvorenia si vyžadovalo 3 rozdielných hráčov, ktorí zohrávali 3 rozdielne úlohy. Takto stvorili Adama a Evu. A ten proces pokračuje dodnes, lebo ste tu vy a ja. Stvorený na Boží obraz, na Božiu podobu. Tak, ako je napísané. A viem, že sme to tu už spomínali, ale stále ma fascinuje ten let z misie Artemis, kde títo 4 astronauti videli Zem zo svojho pohľadu, keď boli teraz v tom vesmíre. A jeden z nich, Reed Wiseman, opísal túto skúsenosť ako osobnú transformáciu. A konkrétne poznamenal, že pohľad na Zem spôsobil hlboký posun v jeho myslení, pretože povedal, pre mňa to bol skutočne posun ve vedomí. Uvedomíte si, že všetko, čo ste kedy poznali, každý človek, ktorého ste milovali, je na tej krásnej, malej, modrej zemeguli. Z niečoho pustého, tmavého sa zrodí niečo tak krásne ako naša Zem. Je výnimočná oproti iným planetám. Tu je možný život. Boží duch aj teraz pôsobí na tejto zemi. Už niekoľko miliónov rokov sa nezastavil v práci pôsobenia na tejto zemi. On sa vznáša na tejto zemi a prináša život. Do chaosu vnáša život, do temnoty vnáša svetlo. On sa vznáša tam, kde je pusto a kde je prázdno a prináša život. Takže si potrebujeme zapamätať z tohto textu, že Svätý Duch, Duch Boží, Ruach je životodarná sila, lebo dáva život uprostred púšte. To druhé zastavenie a poučenie je to, že Duch Boží je osoba. Takže pokračujeme v Biblii ďalej a zatiaľ, čo Boží Ruach stvoril skutočne dobrý svet, ľudia doň vniesli chaos prostredníctvom zla a nespravodlivosti. A počas Starého zákona vidíme, ako Boží duch pôsobil a jeho činnosť je hlavne o tom, že pozemskí ľudia k tomu vyvolaní, to boli vodcovia, proroci, sudcovia, hovoria slova Božie, sú uschopnení k špeciálnym úlohám. Proroctvá sú také odkazy Boha voči ľuďom, také odkazy z neba na túto zem. A tieto proroctvá hovoria aj o tom, že raz príde niekto na túto zem, niekto Boží, ktorý sa narodí ako človek, bude žiť ako človek. A bol to Ježiš Kristus. A tak čítame, že keď už bol mladý, dospelý človek, išiel sa dať pokrstiť. V Matúšovi 3. kapitole si to prečítame. Po krste Ježiš hneď vystúpil z vody. V tom sa mu otvorili nebesia a videl Božieho ducha, ktorý ako holubica zostupoval na ňo. A z nebies zaznel hlas: Toto je môj milovaný syn, v ktorom mám zaľúbenie. Znova pri tomto opise si môžeme všimnúť, že sú tu traja aktéri. Ježiš, Boží duch a z nebies hlas Otca. Ján krstil Ježiša, potom prichádza Boží duch, ktorý na ňo zostúpil. A nakoniec Boh Otec, ktorý vyhlásil v podobe hlasu z neba: Toto je môj milovaný syn. V ňom mám zaľúbenie. Viem, že niekedy Duch Svätý môže byť vnímaný ako nejaký vplyv,
ako neosobná sila alebo len nejaká energia. Zapamätajme si však, že podľa Biblie on je osobou. Nie ľudskou bytosťou, ale je osobou. To znamená, že má vlastnosti, ktoré pripisujeme osobnosti. A toho robí plne a rovnocenným Bohom po boku Boha Otca a Boha Syna. V písme je opísaný ako osoba, pretože myslí, pretože hovorí, môže byť zarmútený a má vôľu. Keď sa pozrieme na to, ako ho apoštol Pavol vníma, on dokazuje to, že Duch Svätý je Boží duch. To znamená, že nie je len jedným z sprostredkovateľov, ale zároveň v súlade so starou zmluvou. A takisto sú dôkazy aj z medzizákonnej židovskej literatúry. A tam sa predpokladá, že Duch Svätý je jedinečný. Že je jedinečný v moci a je jedinečný vo svojom vzťahu k Bohu. Pavol túži, aby cirkvi vedeli, akú má osobnosť duch, že má charakter Boha, presnejšie Ježiša Krista. A preto Duch Svätý je osoba Božej Trojice. Potom, keď pôjdete tento týždeň na skupinky, tak vám dám podklady k tomu, aby ste mohli ďalej študovať, že ako písmo ukazuje na osobnosť Ducha Svätého, ktorý má mysel, ktorý má vôľu, ktorý má city, ktorý učí, ktorý hovorí, ktorého dokážeme zarmútiť. My ľudia dokážeme zarmútiť Božieho ducha. Dokážeme mu odporovať. A tak ďalej. Čiže pri krste Ježiša Krista sa stretávame s tým, že jednotlivé osoby Božej Trojice sa prejavili ako 3 rozdielne osoby, ale spolupracovali na tom istom diele. Tento koncept 3 v jednom je možno pre nás ľudí ťažko uchopiteľný, ale John Bevere vo svojej knihe, keď som študovala rôzne zdroje, aby som sa pripravila, tak on tam hovorí: dovoľte mi uviesť jeden jednoduchý príklad, ktorý nám pomôže ilustrovať túto pravdu. Voda dokáže nadobúdať 3 rôzne formy a skupenstva. Teplota určuje, či H2O bude mať pevné, tekuté alebo plynné skupenstvo. Hmota vody, jej molekulárna štruktúra sa nikdy nemení, ani v najmenšom, ale jej vonkajšia podoba sa mení v závislosti od jej prostredia, teda od teploty. Takisto sa nemení ani Božia ústredná podstata. Keď vidíte Syna, vidíte Otca. A Duch bol zoslaný na to, aby nám zjavoval Syna. Tento Duch Svätý je len jeden. Nečítame o ňom v množnom čísle, aj keď čítame o duchoch, ale o Duchu Svätom čítame len v jednotnom čísle. Tento Duch Svätý je osobou Božej Trojice. Ďalej, ako sa Duch ďalej prejavuje, je to, že sa prejavuje ako moc alebo ako sila. Čiže v krste vidíme, ako Boží Duch dáva Ježišovi moc. A po tomto okamihu, kedykoľvek Ježiš uzdravuje ľudí alebo im odpúšťa hriechy, Ježiš vytvára život tam, kde bola smrť. Uzdravuje chorých, tých, ktorým niečo degradovalo v ich tele, a dáva život, zvráti to, čo malo tendenciu sa pokaziť. V skutkoch 10.38 čítame: viete o Ježišovi z Nazareta, ako ho Boh pomazal Duchom Svätým a mocou, takže chodil dobre, robil a liečil všetkých diablom utláčaných, pretože Boh bol s ním. Znova sme svedkami toho, že Otec pomazal Ježiša Duchom Svätým. 3 rozdielne osoby, ktoré spolupracujú na jednom diele. Lenže to, čo sa dialo pri Ježišovi, sa nepáčilo náboženským vodcom. Náboženskí vodcovia tej doby sa týmito tvrdeniami snažili spochybniť jeho zázraky a tvrdili, že
vyháňal démonov mocou satana a nie Božou. Napríklad v Markovi sa píše, zákonníci, ktorí zišli z Jeruzalema, hovorili, je posadnutý Belzebubom a mocou vládcu démonov vyháňa démonov. Zavolali ich seba a hovorili im v podobenstvách, ako môže Satan vyháňať satana. Čiže táto nadprirodzená moc, ktorá sa prejavovala počas Ježišovej služby, sa nepáčila náboženským vodcom a spochybňovali ju. Vieme to, čo sa dialo ďalej, že títo izraelskí náboženskí vodcovia sa stavajú proti Ježišovi nejaké obdobie a stále spochybňujú jeho moc, až nakoniec ho dávajú zabiť. A my možno, že by sme si povedali, že pri kríži to všetko končí, pri smrti to všetko končí. Ale pamätáte si, čo som povedala na začiatku? Aký je Duch Svätý? Životodarná sila. Preto pri smrti to všetko nekončí. Tak ako v tomto svete si ľudia častokrát myslia, že to všetko končí a potom nastane nič. Čo je to nič? Vysvetlite mi to. Pri Ježišovom príbehu vidíme, že toto nie je pravda pre Boha. Toto nič nenastáva. Pretože vieme, že toto ho nezastavilo. Že sa znova prejaví. Že táto moc ducha znova prináša život. V Rímanom 8.11 čítame, ak teda vo vás prebýva duch toho, ktorý vzkriesil Ježiša z mŕtvych, tak ten, ktorý vzkriesil Krista z mŕtvych, oživí aj vaše smrteľné tela svojim duchom, ktorý prebýva vo vás. Je tu jasne napísané čo? Že duch vzkriesil Ježiša z mŕtvych. Tento Boží duch, ktorý z pustej zeme spravil nádhernú planetu, na ktorej sa pohybujeme, je znova v akcii. Vdychuje život do mŕtvého tela Ježiša Krista. A z ukrižovaného Ježiša sa stáva oslávený Ježiš Kristus, živý Boží syn. A prví Ježišovi učeníci, ktorí ho videli živého z mŕtvych, hovoria, že je to Boží duch, ktorý vzkriesil Ježiša z mŕtvych. Toto je pre nás začiatok nového stvorenia. To, čo upadalo, je znova vzkriesené. A je to úžasná nádej pre mňa i pre teba. A preto tu sme dnes ráno. Pretože Ježiš Kristus svojim duchom oživil aj naše smrteľné tela svojim duchom. Čiže Boží duch sa prejavuje ako moc, ako nadprirodzená sila. Všetko by to bolo krásne a milé. Tuto by sme mohli skončiť, pretože tu vidíme, že ako Otec, Syn a Duch v jednote nažívajú. Nemusíš tomu ani veriť, ani sa ťa to možno veľmi netýka. Záleží, ako si na tom, neviem. Až dovtedy, kým nezistíš, že sa nás to týka. Nevedeli by sme veriť v Boha, ak Boží duch by na nás nepôsobil. Boli by sme duchovne mŕtvi. A teraz, keď sme kresťania, po tom, čo nás Boží duch oživil, prebýva v nás, tak je to napísané. Prečítajme si to znova v Rímanom 8. Ak teda vo vás prebýva duch toho, ktorý vzkriesil Ježiša z mŕtvych, tak ten, ktorý vzkriesil Krista z mŕtvych, oživí aj vaše smrteľné tela svojim duchom, ktorý prebýva vo vás. Môžeš povedať svojmu susedovi, Svätý duch prebýva v tebe. Svätý duch prebýva v tebe. Tak je to napísané, prebýva vo vás. Prebýva v nás. A to je úžasná správa, pretože Boh sa rozhodol nenechať si ani syna, ani ducha sám pre seba, hoci si sami vystačili. Žili v úžasnej jednote. Ale Otec sa rozhodol podeliť sa, hoci to nepotreboval spraviť. On sa rozhodol podeliť sa o Ježiša a takisto o ducha s nami.
Poďme sa teraz pozrieť ešte, ako je Duch Svätý opísaný ďalej a čo to pre nás znamená. Trošku aplikácie. Ježiš, keď bol na tejto zemi, povedal, kto verí vo mňa, ako písmo hovorí, prúdy živej vody budú tiecť z jeho vnútra. To povedal o duchu, ktorého mali prijať tí, čo v neho uveria. Duch totiž ešte nebol, lebo Ježiš ešte nebol oslávený. Prúdy živej vody potečú z jeho vnútra. Zaujímavá predstava. Potom v Jánovi 14:26 sa píše, no tešiteľ, Duch Svätý, ktorého pošle Otec v mojom mene, ten vás naučí všetko a pripomenie vám všetko, čo som vám hovoril. Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, ale ja vám ho dávam nie ako svet dáva, nech sa vám srdce neznepokojuje a neľaká. Všimla som si, alebo uvedomila som si na novo to, že tak ako Boh poslal svojho syna, posiela takisto aj Ducha Svätého. A volá sa tu tešiteľ, Duch Svätý. Tá vlastnosť, ktorá mu je daná, je tešiteľ, alebo v iných prekladoch hradca do tvojho života. Tešiteľa nám posiela a s ním zanecháva aj svoj pokoj. On ho posiela, aby priniesol svoj pokoj na túto zem. Úžasné. Jan 15, tam sa píše, keď príde tešiteľ, ktorého vám ja pošlem od Otca, Duch pravdy, ktorý vychádza z Otca, ten bude vydávať o mne svedectvo. Znova vidíme, že je tu použité slovo tešiteľ a takisto aj Duch pravdy. Duch pravdy je ten, ktorý nechce nás nechať žiť v klamstvách, ktorý sme uverili, a takisto odhaľuje tieto klamstvá, odhaľuje úmysly diablové, odhaľuje naše ľudské predstavy, ktoré nie sú vždy správne. 2. Timoteova. Boh nám totiž nedal ducha bojazlivosti, ale ducha sily, lásky a rozvahy. V iných prekladoch sa píše a zdravého rozumu. To sa mi tiež dosť páči. Čiže ducha sily, lásky a rozvahy. Jedine duch má Božiu múdrosť. Duch Svätý je ten prostriedok, z ktorého môže byť Božia múdrosť odovzdaná nám ľuďom. Pretože iba duch pozná myseľ Božiu. Efežanom 1:19. Aká nesmierna veľkosť jeho moci pre nás, ktorí veríme tak, ako v nás pôsobí jeho mocná sila. Tu dokázal na Kristovi, keď ho vzkriesil z mŕtvych a posadil v nebi po svojej pravici nad každé kniežatstvo, moc, silu, pánstvo a nad každé meno, ktoré sa spomína nielen v tomto, ale aj v budúcom veku. Tu sa píše, že Ježiš Kristus vstúpil na nebesa po tom, čo bol vzkriesený a teraz je kde? Sedí po pravici Božej. Ale nenechal nás na tejto zemi osamotených. Nebeský Otec a Boží Syn nám posielajú Ducha Svätého, aby znova pôsobil na tejto zemi. Pretože sami by sme nedokázali veriť, ale on v nás buduje vieru v Neho. A ako som povedala, je to úžasná spolupráca medzi Otcom, Synom a Duchom Svätým, ale takisto sme pozvaní k tomu, aby sme spolupracovali so Svetou Trojicou. Wow. Ako sa teda zapojiť do tejto spolupráce? Neviem, ako je to u teba. Neviem, ako veci prežívaš duchovne. Neviem, ako sa Duch Boží cíti u teba, v tvojom srdci, v tvojom prežívaní. Neviem, či si mu vyhradil možno len kúsok. Niekedy ho vytiahneš von. Najlepšie v nedeľu ráno o 10:00. Bože, pôsob, tu som. Neviem. Ale viem, že Boží duch nás pozýva k tomu, aby mohol viac a viac prebývať v nás. Aby sme mohli byť súčasťou tejto úžasnej spolupráce.
Ako sme hovorili, niekedy Boh pôsobí svojim duchom pravdy. A to nám niekedy možno spôsobuje nepríjemnosti, pretože cítime, že sme spravili niečo zlé. Tento hriech, ktorý ťa vedie k smrti, chce však odpustiť. A dať ti novú silu, nový život, nový pohľad na seba samého. On síce usvedčuje, duch pravdy, usvedčuje a poukazuje na hriech, ale nie preto, aby ťa usmrtil, ale preto, aby ťa oživil spolu s Kristom. On je ten, ktorý je jemný a ktorý je citlivý. Duch Svätý je aj duchom zdravého rozumu, poznania a Božej múdrosti. Často potrebujeme taký Boží vhľad na situáciu, taký nadprirodzený pohľad do našich životných situácií. Ja to milujem, že môžem Ducha Svätého poprosiť v hociakej situácii, lebo nikto iný z ľudí tam nie je so mnou, ale on je tam prítomný a on rozumie. Viete, koľkokrát som v práci volala o pomoc, lebo som nevedela, čo povedať v rôznych situáciách. Ale Duch Svätý mohol nejakým spôsobom mi pošepkať a mohla som povedať slova povzbudenia. Niekedy je to praktická vec. Zabudla som si kľúče a neviem, čo s tým. A tak hľadám v ľudskej sile a potom, Bože, ukáž mi, kde sú moje kľúče. Lebo Duch Svätý je, ďaká Bohu, duchom zdravého rozumu. Niekedy to zdravý rozum opustím. A Duch Svätý nám môže pomôcť aj takýmto spôsobom. Ak v nás Boží duch prebýva, nie je to tak, že sa prejavuje len v nedeľu za týmito stenami miestnosti. Verím, že mu je tu dobre, pretože je tu Boh uctievaný. Ale chcem tým povedať, že Boh chce byť s tebou každý deň. Duch Svätý chce byť s tebou každý jeden deň. Pretože on je ten, ktorý sa dostane hlboko do našich myšlienok. K tomu prežívaniu. Ten Duch Svätý je bližší ako ktorýkoľvek ľudský priateľ. Je osobný. Je citlivý. Pozná naše vnútro. Je svätý. Pozná to, čím prechádzame. A keď temno je častokrát naše vnútro. A predsa ho to neodradzuje prísť znova. Pretože chce v nás prebudiť život. Priatelia, on nikdy nepôjde proti Božiemu slovu. Ale bude vždy v súlade s Božím slovom. Nikdy ťa nebude zvádzať na zlé. Nikdy ťa nebude viesť k tomu, aby si klamal a podvádzal. Pretože to nie je v súlade s Božím slovom. On je tešiteľom. V tejto neľahkej dobe, kedy je veľa nepokoja a neistoty, on je ten, ktorý nám prináša pokoj. On je ten, ktorý nás upokojuje, ktorý nás dokáže utišiť. Dokáže byť s nami stále, aj keď my sami nevieme vydržať sami so sebou. Život bez ducha je život bez duchy. Prázdny, pustý, jednotvárny. A ja si neviem predstaviť život bez tohto vnútorného hlasu, ktorý vedie, ktorý radí, ktorý sa delí o svoju moc, ktorý dáva život, ktorý dáva radosť. Kresťania, prosím, nežíme život bez duchy. Nežíme život bez duchy. Žijeme život Duchu Svetom. Chcem sa teraz podeliť o jednu skúsenosť z práce. Bolo to pred pár rokmi a prešla som do iného tímu, uchádzala som sa o vyššiu pozíciu, ale nakoniec kvôli zdravotným problémom, ktorými som v tom čase ešte stále prechádzala, tak som sa toho vzdala, aj keď som prešla pohovormi. A potom prijali šéfa, ktorý so mnou už predtým spolupracoval, ale nemala som na ňo úplne najlepšiu spomienku. Aj keď bol dobrý človek asi, ale v podstate mi povahovo nesedel. A vtedy tie moje myšlienky,
keď som sa dozvedela tú správu, že vlastne on bude na tom mieste, čo som sa uchádzala, aj keď som sa toho vzdala. A mala som určitú spomienku na to, ako veci vyžadovala a tak ďalej. Hovorím si, ako ja toto dám, tohto človeka. Hrozné veci som si myslela, podľa mňa. Ale vtedy uprostred tých myšlienok a predstav, všetky tie myšlienky svoje som zabudla, ale to, čo si pamätám, je to, že som vo svojom vnútri začula jednu obyčajnú myšlienku. Tento raz to bude iné. Začali sme úzko spolupracovať a už tým, že ja som sa trošku kariérne posunula a on bol rovno nado mnou, museli sme veľmi úzko spolupracovať, lebo sme mali na zodpovednosti niekoľko ľudí v rôznych krajinách. A ja som sa vracala k tejto myšlienke, tento raz to bude iné. Tak som sa ho učila spoznať, ako spolupracuje. On bol nadšený, že jej, Daniela, znova môžeme spolu robiť. Ale Daniela si myslela niečo iné. A hovorím si, musím mu dať šancu. Tak sme začali spolu nejako vychádzať. Spočiatku som bola opatrná. Postupne som sa otvárala tejto myšlienke. Nakoniec sa vytvorila medzi nami taká jednota, ktorú si nepamätám, že by som niekedy mala pracovne. Spoločne sme zmýšľali, volali sme si každý deň a bolo to úžasné. Pred 2 rokmi však prišlo k tomu, že sa menila u nás vo firme organizačná štruktúra a to znamenalo, že niekoho z nás vyhodia. Tak sme si dávali tipy, že buď to budeš ja, alebo budeš to ty. Prišlo teda k tomu, že nakoniec jemu a ďalším ľuďom vyšší manažment zrušil pracovné miesto. A ja som vtedy vo svojom vnútri vyznávala, že Bože, ty si ma dostal tu, ty dosadzuješ na pozície, ja tebe patrím, ty sa o mňa postaráš. Nakoniec teda musel skončiť on a nechali si ho na niekoľko mesiacov, ale ešte v tom období, ako čakal na koniec, tak som sa vybrala na pracovnú cestu a počas jedného obeda kolega hovoril o tom, že verím v Boha a v Božie zázraky a že wow, že aj ja teda nevždy som odvážna, musím priznať. Ale viete, máte niekedy na výber stočiť tú konverzáciu iným smerom. A ja radšej takéto konverzácie nemám rada v otvorenom priestore, ale skôr v takom menšom priestore. Ale tento môj šéf, on už vedel, že som veriaca, ale stalo sa to, že ako sme prišli naspäť, tak on sa pýta, a ty chodíš do cirkvi každý deň? A ja, že áno. Dobre, tak poďme sa porozprávať. Ja, že dobre. A tak vyše hodiny alebo 1.5 hodiny sme boli v jednej meetingovke v miestnosti a rozprávali sme sa o smrti, o bolesti, o tom, že ako verím, že po smrti existuje život. A on potom to skonštatoval, Daniela, bolo to bolestne krásne, alebo bolestivo krásne, pretože mal slzy na krajičku. Ja tiež. Keď mal o pár mesiacov panický atak v jeden večer, tak mi volal a hovorí, neviem, komu mám zavolať. Práve zažívam panický atak. Ale napadla si mi ako prvá. Tak som sa mohla v duchu modliť a pozbudzovať ho, aby to predýchal, ten stav. Možno, že nevždy máme takéto svedectvá a príbehy o tom, ako Boh zasahuje skrze nás do ľudských životov. Ale chcem sa vrátiť k tomu, že niekedy je to možno len tichá myšlienka. Všetky ostatné myšlienky zabudneš. Ale to, čo Duch Svätý hovorí, si pamätáš. Tento raz to bude iné. A musím potvrdiť, že to bolo absolútne iné. Boží duch prináša život. Ak máš pocit, že tvoj život vyzerá ako púšť,
ak sa otvoríš Duchu Svätému a jeho pôsobeniu, tie semienka viery poliaté Božou láskou a Božou milosťou môžu zakvitnúť. A už nebude to tvoja púšť, ale oáza, ku ktorej budú prichádzať iní. Obdivovať a čudovať sa, že ty si bol predtým taký iný. Čo tu sa s tebou stalo? Pretože budeš môcť rozdávať Boží pokoj, radosť. Preto pozývaj Ducha Božieho, nášho tešiteľa, do svojej každodennosti, do svojich obyčajných dní. Pretože on ich môže premeniť na niečo výnimočné. A v tom celom premeniť teba aj mňa. Nebude to nejaká seanca, ale chcem ani nejaké duchovné cvičenie, ale chcem, aby sme nasledujúcich niekoľko minút, možno 5, možno 10, boli ticho a v tichosti sa prihovárali Bohu, alebo skôr načúvali. Lebo neviem ako vy, ale niekedy nemáme čas v našom dennom živote sa zastaviť. Teraz to však správme, dajme mu ten čas. Duch je ten, ktorý je životodárna sila. Duch je ten, ktorý je osoba, ktorý je citlivý a nielen, že je osoba, on je osobný. On vie, čo práve potrebuješ. Duch Svätý je aj moc, nadprirodzená moc. Takže dajme mu ten čas, keď o ňom hovoríme. Chcem, aby mal priestor medzi nami, aby pôsobil. Takže takto ukončíme naše bohoslúžby v tichosti. Ak potom potrebuješ odísť z miestnosti, môžeš odísť. Tí, ktorí ste doma, sme veľmi radi, že ste s nami. Ale takisto dajte si teraz možno pár minút, kedy budete len vnímať to, čo Boh hovorí medzi nami. Počúvaj, vnímaj, rozjímaj, lebo Duch Boží, ten tešiteľ, ten radca je prítomný. Tí, ktorí potom budete chcieť, ešte môžeme sa za vás modliť na tejto strane. Môžete prísť. Tak sa pomodlím a potom pôjdeme do tohto ticha. Ďakujem ti, drahý Bože, za to, že ty nás dokonale poznáš, dokonale miluješ, dokonale si nás stvoril. Ďakujeme ti za to, že nás pozývaš do spolupráce. Ďakujeme ti za to, že ty si zoslal svojho Svätého Ducha na túto zem, aby práve bol s nami, aby prebýval v nás, aby sa prejavoval ako duch pravdy, duch sily, duch lásky, duch rozvahy, ako mocná sila, ako tešiteľ, ako radca. Svätý Duchu, a teda sme o tebe hovorili, učili sme sa niečo o tebe. A preto dávam ti teraz priestor, aby ty si tu pôsobil medzi nami. Aby si pôsobil pri tých, ktorí teraz sú vo svojich komórkach a pozerajú toto vysielanie. Aby si sa prihováral, aby si šepkal. Uctievame ťa, Bože, Syn a Duchu Svätý. Amen.